Je to herečka, s ktorou som mal možnosť spolupracovať na nejakom predstavení? Mm-mm. Nie. Nemal. Takže Dana Košická to nie je. Zuzka Kanoz. A Zuzka nebola u nás Kanoz ešte, no, že? No, to bude asi ja idem prvé, ja idem rovno na bránku, dobre? Je to Zuzka Kanoz? Nie. Pardon. Dobre, tak nič. Sme rovesničky? A plus minus. Plus minus. Sa poznáme? My dve? Áno. Veľmi dobre? Áno. Až dôverne? Až. Vie nejaké moje tajomstvo tá osoba? Vie. Oh, ale nepovedz ho, fakt. A ja viem nejaké je. Neskoro hovoríš, už ho viem aj ja. A viem aj ja. Je nejaké tajomstvá? Určite áno. Je mladšia o rok? Od koho? Odo mňa. Nie. Aha. Koho by si myslela? Nepoviem, to dobre, si ešte všetko nechcem povedať. Je to tajomstvo. Nepotrebujem ja vedieť. Je vydatá dáma, ktorá prišla k nám do štúdia? Je. Má deti? Má. Jej muž je tiež herec? Nie. To by bola tá Zuzka Kanoz. To by bola Ale Zuzka to som sa pýtala rovno. Hej, na bránku som šla, hej. Je náš tajný hosť aj divadelnou herečkou? Áno. Je náš tajný hosť z Národného? Áno. Peťka Vajdová? Áno. Aha, vidíš. To bude Peťka. Má iniciály PV? No tak, kto povie to meno? Peťka Vajdová. Peťa Vajdová. Peťa Vajdová. Jej. Máte tu vašu kolegyňu. Jasne. Peťu Vajdovú. Pozri, Janka, ako sa veľmi tešila. Ty a tie tajomstvá, vy si to nomé takto rozprávate v šatni pomedzi? Aj v aute, aj v šatni, aj v zákulisí. A tie najtajomnejšie tajomstvá? Áno, my dve sme si povedali aj také. Aj také. Takže vy o sebe viete úplne. Ale že no, úplne. Nie, že úplne, ale to, čo sa nám deje v životoch, tak áno. To áno, tak, tak to obyčajne. Ale to kamaráty, už musí byť dosť veľké priateľstvo. Funguje to takto všeobecne medzi hercami? Nemyslím si, že všetky herečky sú kamarátky. Tak takže by si si nedokázala toto takto dôverne porozprávať s kadekým iným? Nie. Len preto, že by ste boli spolu v šatni? Treba. Nie, samozrejme, že a to ani spolu v šatni nie sme. A to nie sme spolu v šatni. Takže kamarátstvo obrovské. Je to poznať, keď spolu hráte na pódiu? Je, lebo si neuveriteľne veríme a vždy si povieme, dáme to? Nevadí, keď to nedáš ty, ja to dám za teba. To ako máme rozdelené, že kto kedy potiahne, keby náhodou sa niečo stalo. Takže to je absolútna dôvera. Fungovalo by to aj vtedy, keby ste hrali úplne protikladné postavy? Samozrejme. Že by ste vedeli na seba úplne... Peťa, momentálne Nemocnica, teda to fičí úplne najviac. Jeden z najsledovanejších seriálov vôbec. Na Slovensku. A ty si v ňom. Áno. Dobrá pozícia? Tešíš sa z toho? Tak samozrejme, keby to nemalo úspech a ja tam trávim toľko času, tak som nahnevaná trošku. A hlavne tá práca s pánom režisérom Honzom Novákom je tak kreatívna a pre mňa užitočná a čo ma obohacuje. A nie je to, že rýchlo prezliká ďalší obraz a taká pásová výroba. A zladiť ti to s rodinou? Je veľmi ťažké, trošičku, lebo ja ťažko sa pochopí, že príde na 7, no, tak o 5 zobudí to dieťa, keď on ešte chce spinkať, piť mlieko a hrať sa s autom, auto a ty ho dáš do auta k babičke a to trvá 50 minút sem a prídem spotená s takými flakmi, tak to darmo, no prepáčte, až o 9, no. Ale potom, ale keď vidí maminu v telke, tak to už áno, je potom mama, taký mama. Príjemný no, len viete, prečo čo sa ty máš lekárske? Ja som myslel, že ty si herečka. No ale ja prídem do obchodu a že to je dobrá svinia tá tvoja mamina, to je dobrá svinia zlá. Ježiš, a on je mama nezlá, mama nezlá. Yeah. No, tak to mi akože prináša takéto. Evidentne to dobre hráš tú svoju postavu. To je, je to uveriteľné. Herecký chlebiček je krásny, ale ťažký. Je, no. A to vieme. Držíme palce, aby stál bol krajší, krajší, aby to bolo stále viac na obrazovke. Ďakujem veľmi pekne. Peťa Vajdová, náš tajný host. A ďakujeme veľmi pekne za to, že ste venovali priazeň aj tomuto sviatočnému mikulárskému vydaniu. Verím, že si nájdete v čižničkách alebo kdekoľvek inde veľa darčekov, ale hlavne buďte obdarení zdravím a optimizmom. Krásny večer. Moje najobľúbenejšie vtip je ten z Blchova so slonom, že sa idú spolu kúpať a Blcha ide do vody a hovorí: Slon, čo chceš, Blcha? Slon, postav sa. Prestačak, ležím. Slon, ti hovorím, postav sa, prosím ťa. Slon sa postavil. Dobre, dobre, už nič. A čo si chcel? Či si nezobral moje plavky? Či je to zlaté? No. A už ste dávali umelé dýchanie pavukovi? Hey. Jak, s kompresorom. Listy robíte, sestrička? Hej, hej. Aj slonovi tiež, aj hrochovi?
Žirafe, rebrík, normálne na rebrík idem, robím klistýr a idem do sprchy. Môže. Dobre. Jančo má vysokozvyšný vozík, asi chodíme. Ježiši, Mária, Jozef, Pucky.